Práve sa nachádzame 18 kilometrov od mesta Bojnice v obci Tužina. Ak hľadáte niečo neobvyklé, potom je táto ponuka stvorená práve pre vás. Tento starý mlyn je ten najväčší historický skvos v tejto lokalite a momentálne teraz je na predaj. Autentické priestory sú svojou veľkosťou a rozmanitosťou jednoducho skvelé. Vonku krásne záhrada, vysoké klembové stropy a dole vinná pivnica. To všetko je garancia zážitku. Čo hovoríte? Ako sa vám páčilo v tomto starom mlyne? Volám sa Katarína Racková a budem sa tešiť, keď sa tu stretneme osobne. Tieto autentické priestory sú svojou veľkosťou a rozmanitosťou jednoducho skvelé. Hore čo chceš, dole čo chceš. Hore a ukazujem von. Klembové stropy, hore klembové stropy, to som chcela povedať.